Ja vítam vás pri treťom random vlogu na tomto vlogom kanáli. A dneska sa nachádzame v mojej izbe, v ktorej točím. Čo? Pozrite sa, tam je Teo. Takže už pošiel preč. A pozrite sa, aký tu mám bordel. Takže tu všetky veci, čo sa učím, tu je lampička, vidíte svetlo, mikrofón tu je vložený, tu je nejaké veci. Tu budete mať aj tak rozostrené, lebo moja kamera začína prd. Tu mám renderovanie. Pozrite sa. Renderovanie. Teraz som práve, asi pred týždňom som točil Final Freddy's epizódu 3 a som strihal a dal som renderovať. A v 2% mi to seklo. Sekol mi celý počítač, musel som to vypnúť a potom som myslel, že to je zlosť. Nie, musím točiť. Musím vlastne strihať odznova. A nemusel som. Bolo to tam, dal som renderovať. A teraz už máme krásnych 57%. Už mi to renderuje asi 15 minút. No, boli tam také slabé strihy. Až také dobré. No a tu mám rozvrh. Sluchatka tu mám na stole. Tu ja pozerám, moja mama je lepšia ako tvoja. To je moja myšička. No vidíte, takú mám myšku. Pozrite sa, posvietiť na ňu. Je to obyčajná myška. O ničom. Takto sa dobre do ruky. Dobre. Tu nejaké veci, tu asi nevidíte. No. Funguje teraz trochu zle. Není veľku dobre. Mám tu počne samé bordel. Môžeme pozrieť na balkónik. Dobre na balkóniku. Tak pozerajte. Možno teraz nespojdem mobil. Vysia bez výhod. Tu máme takto dole. Také moje nohy. Tak toto je. Zima tu je. A chcel by som sa ospravedlniť, že v týchto random vlogoch je zlá kvalita. Ale proste, čo budem robiť? No. Tu ešte niečo mám. Vo vrecku, pozrite. Sorry, že to nevidíte. Počkajte. Sorry za ten prst. No. Počkajte. Takže boli tam, vidíte, boli tam šuvačky, ktoré každý deň si tam, keď idem do školy ráno. Potom tam ešte bolo 9 centov. Som bol v obchode. A teraz som poviem, že ten problém s Camtasia, lebo som to vyriešil. No, ona mi došla vlastne na 30 dní. No tak som ju odinštaloval, ale nainštaloval som zase. Myslel som, že už tej plnej verzie, aktivoval som kľúč, yes. Ale zase iba na 30 dní, tak zase musím odinštalovať po 30 dňoch, nainštalovať. A zase budem strihať a tak to bude to stále. Ale na toľko som proste vyriešil. Už sa mi to renderuje. Už mám krásnych 68%. Počkej. 69. To je ako matika, že sa učím. Prečo môj dieravý. Také diery. Spolužiak. Pokresujú. No a vlastne keď si neviem, tak s týmto uným káblom preťahujem videa z mobilu do notebooku. Tak pozrieme sa na bratom, čo robí. Čo robíš, Teo?
Pozrite sa. Pozerá Hausa z Minecraft boxu, ako točí Lego. Ako si v mojskej školke. Dobre. Ty máš teplé ruky. Keď tu je zima, mám studené nohy, takto. Mám si ticho buď. No a pre tento random, dneska bol dosť dlhý. 5 minút. Je tu otvorená. Myslím, že bude. A dve random vlogy. Sú tam normálne, že to ešte teraz nezapínam, bo sa mi to zase sekne. Na jednom je asi 3 lajky a na druhom sú 2, na obidvoch sú asi 3. Za čo vám veľmi pekne ďakujem, to je super na začiatok môjho kanálu. Teraz som sa dobre rozbehol. A tu sa opriem. A zatiaľ by mal výjsť tak, to alebo to, bo budem točiť. Až mu si myslím. A čo ešte? No, že je to môj dosť pozretí, 25,5-30, čo je nám 30 odberov je dosť. A na to, že to je iba vlogový kanál, to je tiež dosť. Na to, že to má kvalitu môjho prdu. Ale nemá to dosť zlú, ale zlú kvalitu. 240p, aj tento vlog má 240p, alebo 300 možno, že? Vylepšený. Ja tento vlogy vôbec nestriham. Tie strihy, ktoré ste mali dnešnom, to sú iba čisto z mobilu. Ja nedám do nejakého programu, to sú iba čisto z mobilu. A už točíme. No, že 7 minút. No, normálne, že najdlhšia na tomto kanáli. A vlastne veľmi pekne vám ďakujem za to, že ma tak podporujete v tých videách. Na mojom kanále už máme 174 odberov a na logo máme 34. Yes, to je super, to je dokopy 200 aj niečo. Super. Tu tak točím a pre tento random to bude všetko. Ja som ťa najdlhší a ak sa vám páči, tak dajte like alebo subscribe, mi napíšte nejaký koment a vidíme sa pri ďalšom random vlogu, takže sa s vami lúčim a čaute.